začiatok, lenže potom sa na nich blížila búrka. Čo sa ale stalo, to sa dozvieme od tých, ktorí to zažili. No ja som sa akože fest bála, bola som mekáči, dala som si najspraviť kombo, lenže potom začali blesky a som tam bola uväznená, som nemohla ísť nikam, ale mala som aspoň svoje auto, tak som rýchlo prebehla a začali tresky. Keď som išla domov, už sa to schudnilo, ale teraz to začína znova, ja sa bojím, prosím pomoc. Ako sme sa dozvedeli od pani Kapibary, tak to bola veľmi veľká krutá vec. No potom to príde reklama, potom počasie a potom reklama a potom príde FIFA.